Ako začať vlastné podnikanie? Bez rizika, straty peňazí, pracujúc len niekoľko hodín denne z domu, kdekoľvek na svete. Toto je vhodné pre ľudí, ktorí sa ocitli v zahraničí, mamičky na materskej dovolenke, podnikateľov a pre ľudí, ktorí chcú mať viac peňazí a viac slobody. Ľudia objavujú svet plavieb. Začínajú viac cestovať a dokonca aj zarábať. Podstata je jednoduchá. Využívať produkt, ktorým sú naše plavby a hovoriť o klube ostatným ľuďom. V klube sú dve možnosti. Prvá, samostatne si rezervovať plavby oveľa lacnejšie ako bežné ceny. Táto možnosť sa nazýva členstvo v klube. Druhá, partnerstvo. Partneri klubu majú možnosť platiť iba polovicu ceny plavieb, zarábať peniaze a cestovať na náklady spoločnosti. Nie zadarmo, ale za jednoduché kroky, o ktorých teraz poviem. Všetko začína bezplatnou registráciou v klube. Za registráciu navyše dostanete 50 bonusových bodov ako darček, ktoré môžete využiť ako $50 pri rezervácii. Hneď po registrácii získate prístup k vyhľadávaču plavieb. Poďme si ukázať, aké je to jednoduché. V prvom filtri vyberte destináciu. Máme tu 36 destinácií od Stredomoria po Arabské Emiráty, Áziu alebo Karibské ostrovy. Pre príklad vyberiem Stredomorie. V našom vyhľadávači je 13 najznámejších lodných spoločností. Môžete ich ponechať všetky predvolené. Vyberte si mesiac, napríklad júl 2025 a kliknite hľadať. Ak chcete, môžete použiť ďalšie filtre, ako napríklad počet noci. Štandard je 7 nocí. Alebo konkrétny prístav odchodu, napríklad Barcelona. Po vyhľadaní si môžete otvoriť každý variant, pozrieť si trasu a cenu pre dve osoby. Uvidíte bežnú cenu, ale vďaka členstvu v klube môžete rezervovať o 17% lacnejšie pomocou insider pricing alebo ušetriť ešte viac vďaka bonusovým bodom. Partnerstvo a možnosť zarábať. Ako som už spomínal, podstata podnikania je jednoduchá. Ak máte produkt alebo službu, ktorú ľudia potrebujú a je lacnejšia ako obvykle, prečo o tom nehovoriť ostatným? Kruizný klub nám platí v dolároch a odmenuje nás plavbami za polovicu ceny, alebo dokonca zadarmo, keď ľudia, ktorým ste odporúčili klub, sa pridajú ako členovia alebo ako partneri klubu. Ako sa stať partnerom klubu? Máme 3 možnosti aktivácie. Plán Premium, aktivácia za $595, pričom na účet okamžite dostanete 800 bonusových bodov. Plán Classic, aktivácia za $295, dostanete 350 bodov. No a plán Starter, aktivácia za $145 a dostanete 100 bodov. Po aktivácii sa stávate členom partnerom kruizného klubu, nemáte šéfa ani pevný pracovný čas, dostanete bezplatné školenia a mentora, ktorý vám pomôže na každom kroku. Vaša prvá úloha je získať bezplatné členstvo. Stačí pozvať 2 až 5 ľudí podľa ich plánu a získavate 200 bonusových bodov mesačne, čo je 2400 bodov ročne, čo vám umožní rezervovať plavby za polovicu ceny. Odmeny a kariérny plán. Klub ponúka 5 typov odmien, pričom už od prvej kariérnej úrovne budete cestovať na náklady klubu a zarábať mesačný príjem podľa kariérnej úrovne. Obrat sa vytvára z aktivácií členov klubu a partnerov celej vašej tímovej siete. To znamená, že budete zarábať peniaze a rast v kariére nielen za svoje vlastné činy, ale aj za činnosť ostatných partnerov tímu, ktorí tiež budú chcieť rozvíjať tento biznis. Členstvo v klube. Ak niekto nechce byť partnerom, môže sa stať členom klubu. Člen klubu získa okamžitú zľavu 17% insider pricing alebo môže využiť bonusový program. Za každý $, ktorý si člen odloží, klub pridáva ďalší $, napríklad za $100 dostanete 200 bonusových bodov. Napríklad, člen klubu má na svojom účte 1000 bonusových bodov a vyberie si rovnakú plavbu za $2000. Zaplatí polovicu ceny plavby 1000 bonusových bodov a $1000 doplatí kartou. Jeho úspora je $500.
Teda plavba, ktorá v prehliadači stála $2000, ho vyjde na $1500. Úspora sa dosahuje vďaka bonusovým bodom, ktoré spoločnosť zdvojnásobuje. Člen klubu si musí len vybrať, akú sumu chce mesačne odkladať na svoju dovolenku. $50, $100 alebo $250. Na pláne Starter spoločnosť nezdvojnásobuje body a ľudia, ktorí začali s týmto plánom, čoskoro prechádzajú na plán Classic alebo Premium. Na pláne Classic však za každých $100 člen klubu získava 200 bonusových bodov. Plán Premium je vhodnejší pre tých, ktorí chcú nakupovať drahšie plavby a zhromažďovať body ešte rýchlejšie. Tu za $250 člen klubu mesačne získava 500 bonusových bodov. Na to, aby ste sa stali členom klubu, je potrebné urobiť jednorazovú aktiváciu. Na pláne Starter je to $50, na pláne Classic $200 a na pláne Premium $500. Rovnako ako partner, aj člen klubu za aktiváciu ihneď získava 100 bonusových bodov na pláne Starter, 350 bonusových bodov na pláne Classic a 800 bonusových bodov na pláne Premium. Kruizný klub Incruises funguje od roku 2016, má licenzie a pôsobí v 200 krajinách. Za 9 rokov sa pridalo viac ako 2 milióny rodín. Pre viac informácií kontaktujte osobu, ktorá vám poskytla toto video a požiadajte o odkaz na registráciu. Po registrácii sa zúčastnite konzultácie a pýtajte sa na všetko, čo vás zaujíma. S kruizným klubom budete cestovať viac a platiť menej. Ako partner klubu získate neobmedzené príležitosti, ktoré už zmenili životy 100 000 ľudí.